Takže ľudia, dneska si zahrajeme Supermarket Simulator a poďme na to. Market. Máme 50 mincí korínov, 50 korún. To znamená, skúpime niečo najlacnejšie, čo tu je, to je raz. 2 cukre, to je 12. A ešte toto ešte. A poslednú vec kúpim. No tak nekúpim jeden olej. Tak. Kúpil som to. Ty vole, kúpil som to kafe. To čo? Ok, neriešim. Ok. Takže dáme, čo to je, múka, alebo čo to je, neviem. Ale určite bude niečo dobré. Budem potrebovať múku za 4 €, za 4 koruny. Bude určite dobré, more, 4 koruny. Pam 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 pam. Ej, more, strašíš ma. Nestraš ma, kebab. Kebab. Ahoj. Hop. Kebab. Bam. Ešte jedno. Nie tam. Naspäť, jak to zoberiem. Tak. A sem. Takže môžem povedať, že to je zajímavá hra. Obchod, supermarket mám. Dáme, jak vidím, cenu. Dáme tam... Koľko tu otvárame? Kasínu. Otvorený Ježiš. Á, prvá zákaznica. Ahoj, dobrý deň. Čo kupuješ? Cestoviny. Dobrý deň. Prvé peniaze. Koľko to bude? Tak dáme ti drobáky. Ty ich určite ľúbiš, drobáky, starenka. Tak a ešte 3. A 8 centíkov. Nech sa vám páči. Dovidenia. Už sú tu ľudia, to je rýchlosť. Najlepšie zboží je tu. Zapamätajte si, ľudia. Sem treba chodiť. Nie u susedov, čo tam majú fejkové veci. Zatiaľ to tu máme malé, áno. Ale v ďalšej časti to bude väčšie. Tak, máme 24 korún, a toto bude 6,92, nech sa páči. Ja som tu troška takto posunul stôl, dá sa zrať. Hneď viac miesta, no čo chcete. Dobrý deň, prepáčte. Ale musel som si upracať a urobiť si viac miesta, chápete? Všetci s kartou, dobre, tak robíte. A ty s kartou, jasné. Žiadny problém. Musíme obslúžiť 25 zákazníkov. To dáme toto, aby ľudia neukradli také za lacno, dá to tam. Krabicu dám do koša, samozrejme. Prepáčte, pani, že ste nemohli dojsť. 6 zaokrúhlíme a otváram. Dobrý deň. Pardon. Takže koľko to bude? Zadarmo, jasné, 0, ďalší. Čau, počkaj. Zapnem svetlo. Ale ty si krásny, nešlo by si dneska večer niekam zobňať? 12 korún. Nech sa páči, dovidená. Počkaj, čo? Ja si to nechcel kúpiť. Ja si to nechcel kúpiť.
Tak ja mám, no tak si kúpime peniaze, super, to kúpil som si peniaze. OK. Takže jak vidím, som kúpil peniaze, to znamená ideme upgradeovať. No takže zaplatíme tu niečo, ne? Kde zaplatíme? Ideme nakúpiť jesť. Raz, dva, 3, 4. Raz, dva, 3, 4. Kúpiť. Už je tu, ne, to spadlo na cestu. Nie je dobré, to spadlo na cestu. Ideme to dať sem, chleba. Tak, každý deň, takže toto doplníme. A toto zatiaľ dáme. Hodím to zatvoriť. Tak, môže byť. Otvárame. Rýža 60 centí. Ďalší paného len poprosím. Raz, dva, 3. Nech sa vám páči. Oh, pardon. Rozba. Ja som nechcel kúpiť peniaze, náhodou som kúpil. Hop. Ja, pardon. Tak. Jasný, dveríže, alebo čo to je cestoviny. Kartou, jasné. Teraz máme veľa zákazníkov. 28 centov. Tu máš 45. Tak. 7,44. No takže hop. 2 koruny. Bim. Hop. 8. No takže OK. Zväčšiť dom. OK, garáž. Čo som kúpil? Jo, skala. Fajne. Takže
Posledná city. OK, takže zatvorím a urobili sme toho asi dosť. Takže nič. OK, a zarobili sme dosť peniazy a v ďalšej časti bude toho viac.